som robil vždy brigadíra, lebo nástroj viem písať. Vždy som brigadíra, vždy ma vyhodili, lebo som pribral. Som mal 18 mesiacov, po 9 mesiacov ma vyhodili. Za dobré správanie a že som pribral. Tak teraz, kde si bol? Teraz bol dobrý. Teraz, čo si bol, teraz dáva pozor na tých cigánov, dáva pozor. 42 ľudí som má pod sebou, tak som nemôžem byť jebnutý ja. Tak jasné, jo. Počúvajte teraz... 42 ľudí som má pod sebou a všetkým som robil výplaty. Tak ja nemôžem byť jebnutý človek. Ako vyprávaj, som prejebaný. Ja mám 9 tried, 3 roky mám elektrikár, som vyučený. On dáva pozor na nich. Base. A 42 ľudí som má pod sebou. Na prefe, Sučanok. No čo poviete na... A večer mi povedali, že poviem brigadíra robiť. Ráno na nástupišti 27 cigáňov. Ani vlad by si mi nebol do ryti obchav. Čo som sa zlakol. No ale u mňa je cigán človek. No. A boli tam vrahovia, čo prevradili z Ilavy a im tam. A oni sa báli o nemu, Oni sa ešte jeho báli. No, dáva pozor. Na mňa sa ani dve nemohli pozrieť, ja som schytil 2 bielých, 2 tmavých a... Mal vypité... Tak ale 42 ľudí mať pod sebou a robiť im výplaty. Je to dosť. Tak nemôžem byť jebnutý, lebo niektorí vyprávajú, som jebnutý. No už ale teraz, z tohto som jebnutý teraz. On, že si vypije, amen. Teraz sa to dozvedia ľudia naozaj pravdu, už nie tak ti vymysleť, čo sú na internete. Presne tak. Takže aspoň niečo je toto fantastické. Keď sa otvorí také to... On není zlý. Niekto má priemyslovku, strednú školu a nevedel by to spraviť, ako ja som robil. 42 ľuďom výplaty som robil. A každý tam jebal, druhý brigadíri na oných, všelijaký na kalkulačka, ja som to robil perom, normálne na papieri. Tam som sa nemohol pomýliť. Prečo si skončili s tou prácou? Prečo ste si skončili? Čím? S týmto robotou, s tým vyplácaním tých ľudí. Kde? Vyplácaním. Čiže som to pochopil celé? Čo ste mali pod sebou teraz tí ľudí, čo ste rozprávali teraz? Prečo ste si skončili? Tak to som bol zavretý. Base. 42 ľuďom som robil, pod sebou som mal. Ja som ich rozkazoval ako oni, no. Ako vedúci, majster. Kde ste sedeli ako... Prvý raz som sedel na kotve, v Bystrici a stával som kráľov, basu. Base som bol a basu som stával. To base. A tam bolo krajšie kino, v tej base a je tu momentálne prejedli. Krajšie kino. Fakt, v tejto dobe sa človek v base má lepšie ako na Slovene. Áno. Je to chorá spoločnosť. Kladí si myslí, base bol. Ale som aj o tejto cibule. No tak jebte si o cibule kokotiny. No ale ja poprvé som nikoho nezabil, po druhé som nič neukradol a o cibule si kokotinu robíte. Robte si z tých oných vrahov, piču. A ja som bola